празници черне мие. Питам са их, як са маче, где е счастья ваш домов. То е в каждом з нас уж врите, плаваме як пар водом. Дела будьте крас. Veľmi pekne, milí priatelia. Ďakujem. Vždy vám hovorím, že ste úžasní, aj dnes to platí. Dámy a páni, Marta Križanová, tak podľa mňa moje slova sa naplnili. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám veľmi pekne. Dovidenia niekedy na budúce. Ďakujeme. Dospievala nám speváčka Marta Križanová a dovolte mi privítať teraz početnú hudobnú skupinu, naozaj početnú.
Sú to piati chalani, môžeme nazvať aj nie chalani, ale junáci. A sú, väčšina z nich je z Bojnej, ovec Bojna, neviem, či ju poznáte, tak môžeme ich nazvať aj bojňanskí junáci. Vydali teraz nový album s krásnymi skladbami, ktoré vám teraz odinterpretujú, alebo teda odspievajú. A privítame prosím pekne bojňanských junákov. Nový album sa volá, tuším, Zábava a pevne verím, že tá zábava na tom tajchu bude pokračovať. Bojňanskí junáci.